Dovol ukážku. Predstav si, že táto voda je príjem peňazí, v tvojom prípade honorár za slogany. A tento pohár, tvoj finančný blahobyt. Táto dierka sú tvoje výdavky. Chápeš? Dobre. Charlie, u väčšiny ľudí, keď peniaze prídu, pomaly kvapkajú a zaplatia všetky účty s dostatočnou rezervou. Pre prípad núdze. Dobre? Ale u teba, hoci toto na tebe milujem, Charlie, ty to minieš tak rýchlo, ako to dostaneš. Vidíš? Ty nekvapkáš. Ty striekaš.